Ahojte všetci. Dnes som sa rozhodol, že budem prezentovať 3D tlačiareň Ender 3V. Ale čo sa mi stalo? Moja 3D skolabovala. Takže som si pozrel na stránkach Ender 3V cenu. A prišlo prekvapenie. Podľa všetkého Ender 3V vyšla, keď som ju kupoval kedy 3 roky dozadu, asi takých 180-190 eur. Čo celkom patrí k tej 3D tlačiarni. Ale prekvapenie je v tom, že som ju dnes videl za neuveriteľných 349 eur. Čo nemôžem odporúčiť nikomu brať takú tlačiarnu, keď je oveľa vyššia klasa za oveľa nižšie peniaze. A v Enderovej klasi, takže nechápem tomu, čo sa tu deje.